Vítajte pri sledovaní spravodajskej relácie, ktorú vám pravidelne prináša Krupinská televízia. Žiakom základných škôl, 8-ročných gymnázií a stredných škôl so záujmom o históriu a príbuzné vedné odbory je určená dejepisná olympiáda. Členená je na 4 kategórie a organizuje sa v 4 kolách – školskom, okresnom, krajskom a celoštátnom. To okresné sa konalo v domčeku Centre voľného času a tešilo sa veľkému záujmu žiakov, ktorí posledné chvíle pred začiatkom v zošitoch lovili ešte posledné informácie. Ešte si pozerám o druhej svetovej vojne také detaily, čo by ma mohli zaskočiť. Čo je pre teba najnáročnejšie z tejto olympiády? No, oznámili nám, že tu bude aj o Márii Terézii, keďže je teraz výročie. Tak to som sa až tak neučil veľmi. Tak ešte si opakujem otázky, napríklad, že čo sa zúčastňoval Adolf Hitler, v ktorých rokoch uskutočňoval jednotlivé vojny, alebo ešte aj Máriu Teréziu, že aké reformy vydala a podobne. Dejepis je taká záležitosť, že tam sú také dva faktory, sú to letopočty a potom dejinné udalosti. Čo je pre teba ťažšie a prečo? Tak asi tie letopočty, tak je skôr ťažšie zapamätať si tie roky len samostatne, ako keď máme nejakú udalosť, tak tomu si vieme priradiť nejaký rok. Po úvodných slovách riaditeľky domčeka a rozdaní úloh sa žiaci rozdelení do 4 kategórií podľa ročníkov od 6. po 9. dali do práce. Olympiáda prebiehala formou testu, ktorý mal hodnotu 100 bodov. Každá čiastková správna odpoveď sa hodnotila jedným čiastkovým bodom. Časový limit pre vyriešenie úloh testu v kategórii bol 90 minút. Test tvorili úlohy z vybraného monotematického celku, v tomto roku to boli dejinné udalosti týkajúce sa obdobia vládnutia Márie Terézie, hodnotené 50 bodmi, úlohy z príslušného učiva za 40 bodov a 10 bodov mohol každý získať za úlohy z regionálnej histórie. Po 1,5 hodine už všetci žiaci čakali na vyhodnotenie. Dnešná olympiáda skončila. Spokojnosť? No, áno, veľmi dobre, si myslím. Áno. Predsa, keď ste spokojní, čo bolo najťažšie? Najťažšie to bolo zo začiatku, lebo to bolo podľa učebnice a učebnica je presne naopak ako olympiáda. Niektoré otázky, ako povedal tvoj kamarát, boli z učebnice, ale niektoré ste si museli naštudovať doma. Robili ti tie druhé veľké problémy? No niektoré, hej, lebo vlastne bolo tam aj učivo, ktoré sme ani nepreberali. Tak najťažšie bola otázka o Janošikovi, keď som mala posudzovať chyby a naprávať ich. A najľahšou asi bola o Štúrovcov, myslím, že. Ty si sa zúčastnila aj v minulej olympiády. Ktorá bola ťažšia? Tohtoročná. Prečo? No tak boli tam ťažšie otázky, podľa mňa. Čo ti robilo najväčší problém? No bola tam otázka, či sa mohol stretnúť Ľudovít 16. s Karolom 3. a takéto a to bolo podľa mňa, skade som to mal vedieť, že či sa mohli stretnúť niekedy. Vyhodnocovalo sa od najmladšej kategórie, kde najviac 72 bodov získal Adrian Dierpal, o 5 bodov menej dosiahol Andrej Kočiš na 2. mieste a 3. Nina Fekiačová bodovala 60 krát. Si s nami nielen z takýchto olympiád, ale aj z hry na 64 poliach. Ako tebe pomáhal šach práve pri zvládnutí dejepisného učiva? Šach mi pomáha hlavne pamäť, lebo keď na hodine nám pán učiteľ veľa vysvetľuje, ja si viem z toho veľa zapamätať a do školy sa nemusím tak veľmi pripravovať. Tretia medzi siedmakmi bola Diana Medeši, druhé miesto si vyolympiádovala Adriana Habrunová a prvú priečku obsadila Patricia Kohutová. Alžbeta Funiaková obsadila bronzovú priečku medzi osmakmi, druhé miesto patrí Júlii Štrbovej a víťazkou sa stala Melania Sobková, ktorá získala 70 bodov. Jednoznačne by som mala asi zlepšiť moje vedomosti určite, pretože som mala taký pocit, že som sa nie veľmi dobre pripravovala, takže by som si mala viacej opakovať, chodiť viacej možno do knižnice, nejaké nové informácie nájsť a tak. Kým kategórie D a E ovládli dievčatá, v C-čku sa do trojky dostali dvaja chlapci. Tretí skončil Marek Ošut, druhé miesto obsadila Kohútová Eva a víťazom sa stal, dá sa povedať, chronický vyhrávač Matúš Pántik.
Do krajského kola postupujú prví dvaja z kategórie C, D a E, ak sa stali úspešnými riešiteľmi. To, že obe krupinské stredné školy majú patričnú úroveň a ich študenti zbierajú ocenenie na rôznych súťažiach celoslovenského charakteru, určite teší každého z nás. Za posledným oceneným sme sa pozreli s našou kamerou. Gymnázium sa opäť môže pochváliť ceným úspechom. Erich Maliniak, študent 3. ročníka, skončil druhý v rámci Slovenska v stavbárskej olympiáde. Išlo o súťaž Stavbárska olympiáda na stavebnej fakulte Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Ako viem, tak to nebola bežná súťaž. Jednalo sa o online. Vlastne bola to súťaž cez internet. Boli tam 3 kola, na ktoré bolo treba odpovedať. A potom vlastne bolo vyhodnotenie. Čo ti robilo najväčšie problémy? Najväčšie problémy asi to, že niektoré otázky boli zákerné, že boli zavádzajúce a ťažšie sa hľadali. Ako si sa dozvedel o tejto súťaži? V septembri som sa zúčastnil v Bratislave na ústavučke Letnej univerzite pre stredoškolákov a prišiel mi nedávno mail s ponukou o tejto olympiáde, tak som sa do nej zapojil. Víťazstvo, celé vyhodnotenie prebiehalo v Bratislave. Ako? No ono to bolo spojené s dňom otvorených dverí na stavebnej fakulte, kde potom nám robili aj prednášky a v rámci jednej prednášky odozdávali aj ceny. Čo znamená toto ocenenie pre tvoju prítomnosť a hlavne budúcnosť? Tak v prvom rade som vďačný, že sa mi podarilo umiestniť na druhom mieste z vyše 500 žiakov a dúfam, že tieto skúsenosti, ktoré som nadobudol, ešte zúročím v budúcnosti. Pridal sa tak k dvojici spolužiakov, ktorí v priebehu ani nie celého kalendárneho roka ukážkovo reprezentovali svoju školu aj svoje mesto. Tomáš Kohut vyhral celoslovenskú súťaž veľvyslanectvo mladých v apríli minulého roka a Samuel Miškov sa stal najúspešnejším stredoškolským slovenským moderátorom v novembri minulého roka. Títo chlapci a ich úspechy sú dôkazom toho, že menší neznamená neschopný alebo menej cenný. Práve naopak. Študenti aj absolventi gymnázia Andreja Sládkoviča v Krupine vždy dostávali a stále dostávajú také možnosti a príležitosti, aby boli vyrovnanými konkurentmi, študentom a absolventom z iných škôl. A to nie len v súťažiach rôzneho charakteru. Gymnázium to je akademická pôda, na ktorej sa pripravujú najmä budúci vysokoškoláci. 90 až 100% absolventov nášho gymnázia sa každoročne dostane na vysokú školu, ktorú si zvolia. A chcela by som zdôrazniť, že nejde primárne o tzv. Poistkové vysoké školy typu sociálna práca. Na konci minulého školského roka sa už druhá študentka dostala na architektúru do Dánska. Pravidelne sa dostávajú študenti na české univerzity, na právo, ekonómiu, medicínu, farmáciu na Slovensku. Medzi ďalšie prednosti školy rozhodne patrí pozitívna klíma a príjemná atmosféra v škole, individuálny prístup k študentom, demokratické spôsoby jednania, bezpečné prostredie školy, podpora študentských aktivít. O tom, že nápaditosť a kreativita študentov má na gymnáziu zelenú, svedčí aj to, že od marca tohto roku začne fungovať robotický krúžok, ktorý bol zavedený z podnetu študentov prvého ročníka. Keďže v škole trávime podstatnú časť dňa, je dôležité, v akých priestoroch sa pohybujeme. Určite ste si mohli všimnúť, že v minulom školskom roku sa začalo s úpravou vnútorných priestorov, zriadilo sa nové chemické laboratórium, zrenovovali sa niektoré triedy, študentská rada dostala nové priestory, kde sa môžu stretávať a vymýšľať, učitelia majú novú zborovňu. V tomto školskom roku by sme mali zrekonštruovať priestory telocvične a tu treba jednoznačne poďakovať našim pánom poslancom vo vyššom územnom celku, pánovi Vazanovi a Matejkinovi za veľkú podporu, pretože finančné prostriedky sme získali len a len vďaka ich nezištnému úsiliu. V súvislosti so školstvom sa veľa hovorí o nových metódach. Naše gymnázium nestojí bokom. A študenti si napríklad môžu vyskúšať zážitkové učenie na geografii, robenie pokusov na chémii, praktické laboratórne cvičenia na biológii alebo aktívnu prácu s interaktívnou tabuľou na vyučovanie cudzích jazykov. V tejto súvislosti by som veľmi rada pozvala všetkých deviatakov, ktorí majú záujem o gymnáziálne štúdium, aby sa prišli na takéto vyučovanie pozrieť a sami si ho vyskúšali v rámci Dňa otvorených dverí, ktorý bude 9. marca.
exkurzie a poznávacie zájazdy patria k formám vyučovania. Pravidelne sa organizujú geografické a dejepisné exkurzie, exkurzie súvisiace s matematikou alebo s fyzikou, ako aj zahraničné poznávacie zájazdy. Už to skoro, koncom marca napríklad, vycestujú študenti na poznávací zájazd do Londýna. V tomto období pred podávaním prihlášok na stredné školy sa našim mestom šíria nelichotivé fámy, ktoré výrazným spôsobom poškodzujú dobré meno inštitúcie, ktorá už 60 rokov pôsobí v tomto meste a vždy ho dôstojne reprezentovala. Veď gymnázium nie je len o stredoškolskom akademickom vzdelávaní, ale určite je to aj o kultúre v tomto meste, o športe v tomto meste a hlavne o mladej inteligencii v Krupine. A ak sa brány gymnázia v Krupine raz zatvoria, tak to bude len a len zodpovednosť Krupinčanov, ktorí na jednej strane kritizujú stav mesta, v ktorom žijú, a na strane druhej sami prispievajú k jeho dehonestácii. Kto si nás má vážiť, ak si nebudeme vážiť seba? A kto nám má dôverovať, ak sami budeme o sebe pochybovať? Ja sama som absolventkou tejto školy a svoje rozhodnutie som nikdy neoľutovala. Keby som sa mala rozhodnúť znova, moja voľba by bola rovnaká ako pred 28 rokmi. Svojim kolegom plne dôverujem, som presvedčená o tom, že svoju robotu si vykonávajú poctivo a zodpovedne a preto nemám ani najmenší dôvod na to, aby som svojho syna, ktorý je momentálne žiakom 9. ročníka základnej školy, posielala na gymnázium v inom meste. Čas plesov a karnevalov sa naplno rozbehol nielen medzi dospelými, ale aj na základných školách. Maškarný ples si užili aj školáci zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského v Krupine. V popoludnejších hodinách sa na chodbách a v triedach uvedenej školy hmírili vodníci, princezné, zbojníci a iné bytosti, čo bol jasný znak, že začiatok karnevalu je na spadnutie. V školskom klube Deti Slniečko sme sa už minulý rok rozhodli, že budeme deti viesť ľudovým tradíciám. Začali sme so stávaním májov, pokračovali sme Vianocami tradičnými. No a keďže teraz prišlo fašiangové obdobie, tak sme sa podujali na to, aby to bolo zase v ľudovom duchu a v tých tradíciách, takže sme namotivovali rodičov, aby sa zamerali na tie ľudové masky a my sme s deťmi pripravili nejaké tie ľudové zvyky, ktoré sme práve pred fašiangovou veselicou zahrali. Ty si aká maska? Julašík. A kto ti pomohol s prípravou? Kto ti pomáhal vyrobiť? Pani učiteľka a už nikto. Krátko po poltretej sa karnevalový sprievod vydal pred riaditeľňu, presnejšie povedané v tomto prípade pred gazdovskú chalupu starého poľovníka na Hronského Laze. Tu po pár fašiangových piesňach deti hospodárovi zavinšovali niekoľko fašiangových vinšov. Anci, Jáša, celá dedina hore nohama. Gazda, chýbaj, čo tam vidíš, chýbaj. Ježiši Kriste, vedná. Pozri sa, celá dedina hore nohama. A čo vy tu chcete? Milý gazda. Smutok zažeň, naplň košík aj náš ražeň. Požehná ťa Pán Boh milý, dá ti zdravia, šťastia, sily. Na blaženia veľmi málo sme dostali, sotva sme s čím halušky omastiť mali. A tak sa dúfame, že nám túto stratu nahradíte, keď žiakov svojich odmeníte. Ba áno, do nášho košíčka udete nám zo dve alebo tri vajíčka. S tým si verte, naskrze nič nezúbožíte, ale žiakov, žiačky pekne odmeníte. Gazda sa všetkým pekne poďakoval a spolu s gazdinou dali mladým koledníkom zaslúženú výslužku, v ktorej nechýbali pagáče, vajcia, klobásy, domáce výrobky, a tak, ako býva zvykom na fašiangovom ražni, skončila aj nefalšovaná domáca slanina. Potom koledníci vykrútili hospodára aj s gazdinou v reskom tanci a za spevu sa pobrali do telocvične, kde celý karneval pokračoval. Dnes na Hronského Laze boli zvláštne fašiangy. Ako si to prežíval ty ako gazda? Tak ako gazda má prežívať každé fašiangové slávnosti. Veľmi sa mi to páčilo, samozrejme tých, čo nás prišli pozrieť, zavinšovať, tak sme pohostili, tak ako sa patrí na správneho gazdu. Nemrzelo gazdu, že tých vinčovníkov bolo trochu priveľa a potrebovali dosť veľa jedla?
Som rád, bodaj by ich bolo ešte raz toľko. Školáci postupne po skupinách predvádzali svoj program, v ktorom diváci, medzi ktorými nechýbal ani náš gazdovský pár, videli aj šatkový tanec. Tretiaci všetkým predviedli tanec palicový. Ďalšia skupina sa prezentovala kruhovým tancom okolo pripravených polienok. Nechýbal ani tanec okolo fliaš, bežne známy ako fľaškový tanec. Vy ste dneska tancovali fľaškový tanec. Koľko ste ho nacvičovali? 3 dni. A čo bolo najťažšie? Okolo tej fľašky. Záver typických fašiangových tancov patril kačaciemu tancu, do ktorého sa zapojili s veľkou vervou všetci zúčastnení žiaci a bolo vidieť, že tancovanie a zabávanie sa im nerobí žiadne problémy. Myslím si, že to zohratie, kým sme sa dostavili z tried pred riaditeľňu, to bolo možno trošku ťažšie, ale našťastie sme skúsili nejaké tie generálky, aby sme vychytali nejaké tie muchy, takže to bola tá ťažšia časť a potom už tej telocvičenia. Si myslím, že to bolo jednoduchšie. A máme tu aj vodníka. Kto ti pomáhal vytvoriť túto masku? Oco a mamina. A tancovali ste kačací tanec. Čo bolo najťažšie naučiť sa? Podľa mňa to tlieskanie. Po poďakovaní sa všetkým rodinným príslušníkom za pomoc, nielen materiálnu, ale aj organizačnú, sa deti zúčastnili veľkej fašiangovej hostiny a spontánna zábava zakončila karnevalové besnenie na základnej škole Jozefa Cigera Hronského. Po senioroch kresťanského klubu a klubu dôchodcov Jednota sa na svojej výročnej schôdzi zišli aj seniori klubu dôchodcov učiteľov. V jedálni základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej schôdzu otvorila a viedla podpredsednička klubu pani Tichá. Na samom začiatku členovia popriali pánovi Mrázovi všetko najlepšie k životnému jubileu. Hlavný hodnotiaci referát predniesla predsednička pani Mitterová. Myslím si, že tento rok bol celkom dobrý. Nedá sa povedať, že by sa nedalo niečo ešte aj lepšie urobiť, alebo viac urobiť. Ale v globále si myslím, že sme urobili toho dosť. A keby ste mala možnosť vypichnúť jednu jedinú akciu z minulého roka, ktorá by to bola? No, predovšetkým zrejme boli to akcie, ktoré sme poriadali, teda besedy so spisovateľmi. Že tie besedy boli veľmi dobré, veľmi pre nás také obohacujúce a ťažko by som si vyberala, ktorý z tých spisovateľov bol najlepší. Všetci boli perfektní. O hospodárení klubu prítomných oboznámila pani Filipová a objektívu našej kamery neušiel nový člen klubu magister Hecl. Aké sú tvoje prvé pocity? Radostné, lebo som sa v prvom rade toho dožil a my starší ľudia sme mnohokrát ako tí najmladší alebo tí mladí a teším sa z toho, že keď som prišiel medzi učiteľov alebo prichádzal aj ako riaditeľ, vždy sme sa vedeli dobre zasmiať, takže stále je tu dobrá nálada, ja sa tu budem určite cítiť super. Podpredsednička klubu všetkých oboznámila s plánom činnosti na tento rok a popri pravidelných podujatiach sme sa spýtali aj na malé prianie, ktoré v programovej časti učitelia majú. No asi by to bol ten guláš v prírode, na ktorý sa už chystáme niekoľko rokov, ale v
vždy kvôli počasiu alebo niečomu, čo nám preruší túto akciu, sa nikdy nedostaneme. Tak hádam snáď toho roku, či to už bude na priehrade, alebo to bude v prírode u niektorej členiek, na chate alebo niekde inde, tak hádam sa nám to toho roku podarí. V diskusii okrem členov vystúpili aj zástupcovia oboch našich základných škôl, ktorí okrem iného vyzdvihli spoluprácu škôl s klubom. V mene vedenia mesta prišla vyslúžilých učiteľov pozdraviť prednostka mestského úradu. Myslím si, že je veľmi dôležité povedať to, že v meste máme ľudí, ktorí už vzhľadom na svoj vek majú právo a predovšetkým už môžu žiť svoj život tak, ako chcú. Sú to ľudia, ktorí sú plní nápadov, ktorí majú naozaj veľmi pozitívne myslenie, ale čo je dôležité, chcú sa stretávať, pretože vedia, že komunikácia medzi ľuďmi je veľmi dôležitá. V tom prípade menej stárnu a ja nesmierne obdivujem práve tento klub kvôli tomu, že organizujú v našej mestskej knižnici stretnutia s mladými, aj viac známymi spisovateľmi a som veľmi milo prekvapená, ako dokážu rozobrať jednotlivé diela týchto spisovateľov. To znamená, že učiteľ v meste alebo na každej obci, nielen v minulosti, aj teraz, bude symbolom inteligencie. A títo ľudia nás naozaj na týchto besedách presviedčajú, že tomu tak naozaj je. Možno, že treba apelovať na ľudí práve v meste, aby sa týchto stretnutí zúčastňovali viac, pretože tu nezaznelo, že tam prestali chodiť, teda alebo nechodia tam mladí ľudia, že by chceli, aby medzi nich chodili ešte teraz aktívni učitelia. A ja si myslím, že to má zmysel, pretože pri tomto pretechnicovanom svete prestávajú mladí ľudia čítať. A čítať knižku nie z čítačky, nie z tabletu, si myslím, že je na to, aby sa človek vyvíjal komunikatívne lepšie, veľmi dôležité. Lásku k písaniu, ako aj hovorenému slovu, prezentovali v malom kultúrnom programe, kde popri básniach zaznela aj malá paródia na Shakespeareovho Otela. Na pivo kašle, 10 tisíc bleskov. Najradšej by som ti hneď jednu treskol. Otelo, drahý! Nerozumiem tomu. Lepí tu, drahý! Vyhodím ťa tomu. Na záver sa už len spomínalo, plánovalo a neformálne diskutovalo. V celoslovenskom, ale aj medzinárodnom fóre sme svedkami víťazstiev športovcov či súťažiacich v odvetviach, keď triumfujú účastníci, ktorí sa do finála dostali iba ako náhradníci. Takýto husársky kúsok sa prednedávnom podaril aj študentovi Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Krupine. Stredná odborná škola obchodu a služieb sa zúčastňuje, alebo jej študenti sa zúčastňujú pravidelne na rôznych súťažiach. My prinášame väčšinou relácie o súťažiach cukrárov, ako bolo nedávno Danubius, Gastro. Avšak ani strojári nestoja bokom. Aké súťaže sú pripravené pre vašich alebo váš odbor? No tak pre nás odbor je hlavne súťaž Zenit, ktorý sa uskutočňuje každý rok. Vyhlasuje ju ŠIO, čiže Štátny inštitút odborného vzdelávania. Táto súťaž pozostáva vlastne zo školských kvôl. Na základe výsledkov školských kvôl sa žiaci zúčastňujú súťaži oblastnej súťaže, to znamená krajského kola a z krajského kola víťazí postupujú na celoslovenské kolo. Musím povedať takú pravdu, že v tom krajskom kole sme uspeli veľmi dobre, ale boli sme len druhý a postupuje len jeden. No ale čo sa stalo? V pondelok nám volali, že žiak ochorel a my sme išli vlastne ako náhradníci do slovenského kola. Na tom slovenskom kole sa nám pomerne darilo, pretože sa musím pochváliť, skončili sme na prvom mieste a celá tá súťaž pozostávala vlastne z troch takých častí. Dve boli teoretické, kde prvou časťou boli testové otázky, druhou časťou bolo vypracovanie technologického postupu na základe výrobného výkresu, no a potom vlastne nasledovala praktická činnosť. Celá tá praktická činnosť
potom bola hodnotená, respektíve všetky tieto tri časy boli hodnotené bodmi. Na súčet tých bodov nás vlastne dostal na to prvé miesto. Úspešným reprezentantom našej školy bol Šimon Kohut. Šimon, v čom si súťažil? V čom spočívala tvoja vlastne úloha? Tak moja praktická časť spočívala hlavne v dne začiatku v orisovaní podľa výkresu. Musel som si dávať pozor, lebo ak by som to hneď na začiatku pokazil, tak by som to celé spravil zle. Potom som musel presne vypilovať a vypíliť súčiastku a už dané aj ostatné súčiastky, z troch súčiastok sa to skladalo, som musel zložiť. A celá tá račňa mala potom fungovať a plynule sa otáčať. Čo ti robilo najväčšie problémy? Najväčší problém to bolo zložiť, lebo bola tam taká malá pružinka, ktorá nechcelo sa jej veľmi tam, tak sa mi to stále vyskakovalo a dlhšie mi trvalo to zložiť ako tie najťažšie časti spraviť. Musíme to hodnotiť ako veľmi dobrý úspech. Čo to znamená pre teba, pre tvoj ďalší život? Mi to uľahčilo dosť výrazne praktickú časť maturity a mám o jednu starosť menej. Už budeme držať palce do budúcna. Ďakujem. Krupinskému volejbalovému divákovi urobia v poslednom čase najväčšiu radosť výkony družstva starších žiačok. Aj tohto roku sa prebojovali do nadstavbovej časti. Keď naše volejbalové nádeje nemali vstup do súťaže podľa trenérových predstav, záver základnej časti zvládli a prebojovali sa medzi 4 najlepšie celky súťaže. Základná časť začala pre nás nie práve úspešne, nemali sme všetky hráčky zdravotne v poriadku, takže sme začínali v improvizovaných zostavách. Prvé dve kola, tri kola boli také, že naznačovali, že je tam nejaká sila, ale výsledky neboli dobré. Chýbala tam vždy nejaká hráčka, ktorá by dokázala niečo viac pomocou kolektívu. Postupne, ako sa hráčky zdravotne dali do poriadku, vracali sa do zostavy, tak sa naša hra zlepšovala, zlepšili sa svoje výsledky. A z takého 6. miesta sme sa postupne prepracovali do prvej štvorky, ktorá nám zaručovala postup do nadstavby, kde sa vlastne po základnej časti rozdiela súťaž na dve štvorky. Prví štyria hrajú spolu a druhá štvorka hrá spolu. Po tej základnej časti sme skončili na druhom mieste s niekoľkobodným náskokom pred tretím družstvom, takže spokojnosť po základnej časti je na našej strane veľká. V prvom zápase privítali krupinské staršie žiačky ďalej od kamery na svojej palubovke dievčatá z tej lokomotíva Čadca. Úvodný zápas priniesol vyrovnanú hru a aj keď Krupinčanky vyhrali 25-19, Kysučanky sa ukázali ako zdatný súper. To potvrdili aj v nasledujúcich dvoch hrách, ktoré síce prehrali, ale naše dievčatá museli bojovať až do samého záveru, aby nakoniec zdolali protivničky 2x26-24. Tá výsledok plynula je veľmi dôležitý pre nás. Získali sme 3 body, súper stratil 3 body, čím sa náš náskok pred ním znovu zvýšil. Nerodil sa ľahko ten výsledok, ale je to 3-0. Sety boli vyrovnané, mali sme šťastnejšie koncovky, ale ten herný prejav bol, myslím, na našej strane vyzvetejší herný prejav, taká väčšia istota, väčšia volejbalová chuť, takže myslím, že výsledok je zaslúžený. Pravdepodobne otázka, čo v druhom zápase je zbytočné? No, nerobiť naše chyby, pretože súpera sme držali našimi chybami v hre, a čo nám neumožnilo ani striedať ostatné hráčky, vlastne odohrala celý zápas základná zostava až na jedno, dve striedania, čo nie je dobré vzhľadom pre ďalší vývoj v súťaži. Domáce hráčky mali v zápasovej prestávke dosť času, aby s trenérmi prebrali taktiku do ďalších bojov, čo sa prejavilo hneď v úvode druhého duelu. Pokorného zverenkyne sa v úvode ujali vedenia 4-0, ktoré si držali až do polovice zápasu. Za stavu 15-11 Štúrov 5 bodov odskočili súperkám na 9-bodový rozdiel. Ten si udržali až do záveru setu, ktorý vyhrali 25-16. Obdobný priebeh mal aj druhý set. V ňom Krupinčanky dovolili súperkám uhrať ešte o 2 lopty menej a vyhrali 25-14. Dievčatá z Čadce sa v záverečnom dejstve pokúsili o zvrat a aj keď naše dievčatá bojovali, v treťom sete súperkám podľahli 23-25. V
V ďalšom priebehu však drámu nedopustili a po víťazstve 25-20 si do nadstavbovej tabulky pripísali 6 bodov za víťazstvo 3-0 a 3-1. Krupinskí stolní tenisti pokračovali vo svojej súťaži ďalším kolom v tretej lige, kde vo svojej herni privítali súperov z Banskej Bystrice. Naši muži boli v tabuľke tretej ligy na treťom mieste a v prípade víťazstva by nestratili najtesnejší kontakt s druhou Podbrezovou. Naopak, ak by prehrali, tak sa Bystričania na štvrtom mieste bodovo dotiahnu na našich stolných tenistov. Po úvodných štvorhrách bolo 1-1 a rovnako tak po prvých singloch bol stav vyrovnaný 3-3. Potom však Marian Siekela podľahol Štrbíkovi 0-3 a Pavliny napriek vedeniu 1-0 a 2-1 nestačil na Betíka, prehral 2-3 a rázom mali naši na súpera dvojbodové manko. V nasledujúcej dvojhre znížil Tomašovic po víťazstve 3-2 so Slašťanom na rozdiel jediného boda. Lukáš Siekela potom vyhral prvý set s Kováčikom 11-8, no vstup do druhého sa mu nevydaril a prehrával už 0-4. V ďalšom priebehu však dovolil súperovi získať iba 4 loptičky a tak po výsledku 11-8 vyhrával 2-0. V treťom sete viedol Krupinčan už 10-6, ale súper dotiahol na rozdiel jediného boda a Lukáš sa musel triasť o výsledok. Štvrtý set bal však využil a vyrovnal stav zápasu na 5-5. No tak po prvom vyhratom sete som si myslel, že to bude ľahšie a nastúpil som prakticky zbrklo. A prakticky po dvoch minútach som prehrával 4-0. Sa to ťažko obracalo, no ale potom som zlepšil hru a zlepšil príjem a nakoniec to vyšlo aj v celkovom zápase. Ešte sa vrátim ku koncu celého zápasu. 10-6, znovu vedenie, 5 mečbolov a nakoniec horko ťažko na 9. Keďže mám zapálený nerv v nohe, tak sa mi ťažko pohybuje. No a zahral som si to, čo som si mal, ale prakticky tú loptu on mi aj dal tam, kde som chcel. Ale nohy ma neposlúchali, takže keď nestojíš na pingpongu, tak ani lopta nejde tam, kde má ísť, tak som sa vystriel a už potom som sa sústredil na konci a dotiahol som to do víťazného konca. Nasledujúcu dvojhru so Štrbíkom Pavliny prehral 0-3. Po zápase sa rozhodovalo v ďalších troch dueloch, ktoré obaja Siekelovci ako aj Tomašovic prehrali zhodne 2-3 a za stavu 5-9 bolo jasné, že muži spod Urpína si z Krupiny odvezú všetky 3 body. Záverečné single už len kozmeticky upravili výsledok. MSTK Krupina A, Loko Banská Bystrica 7-11. Za domácich uhral Marian Siekela 2,5 boda, Tomašovic bodoval dvakrát, Lukáš Siekela prispel 1,5 bodom a 1 bod získal Pavlíny. Dnešné vysielanie je na svojom konci, no už o týždeň vám prinesieme ďalšiu reláciu. Dovtedy dovidenia.